prezident Peter Pellegrini premiérovi Robertovi Ficovi odporučil, aby sa zameral na riešenie problémov, ktorým čelí Slovensko aj celá Európa. Podľa neho nie je potrebné otvárať témy, ktoré odvádzajú pozornosť od dôležitejších otázok. Prezident sa takto vyjadril v nedeľu v reakcii na víkendové slová premiéra o zmene politického systému a o možnosti zvýšenia kvóra na vstup politickej strany do parlamentu. Odporúčal by som premiérovi, aby opäť sústredil pozornosť viac na riešenie reálnych problémov, ktorým táto krajina, ale aj Európa čelí. Možno potom, keď budeme mať menej týchto problémov, sa začať zaoberať nejakým zvýšením kvóra pre politické strany do parlamentu, povedal Pellegrini. Prezident považuje tieto vyjadrenia za výkrik premiéra a dúfa, že v blízkej dobe nebudú súčasťou politických debát. Je presvedčený, že nie je vhodné otvárať témy, ktoré majú odkloniť pozornosť verejnosti od dôležitejších otázok, ktorým krajina čelí. Za správne nepovažuje ani zvýšenie hranice na 7%. Zdôraznil, že k tejto téme sa musia vyjadriť koaličné aj opozičné strany. Nemyslím si, že je to otázka krátkej doby, podotkol Pellegrini. Súhlasí však s tým, že je potrebné zaviesť poriadok v oblasti politických strán, pretože ich počet je podľa neho príliš veľký. Potrebu zmien vidí skôr v kritériách, ktoré by mala strana spĺňať, aby zostala v registri. V politickom demokratickom systéme by podľa prezidenta mali fungovať iba strany, ktoré sú riadne organizované. Podľa neho je dôležité, aby sa voľby nestali fraškou, aby sa strany nekupovali, aby sa nezakladali pod humornými názvami. To je téma na veľkú debatu, uviedol Pellegrini. Premiér Slovenskej republiky Robert Fico v diskusnej relácii Sobotné dialógy na STV tiež naznačil, že politický systém na Slovensku by mal prejsť zmenami. Medzi jeho návrhy patrí zvýšenie kvóra pre vstup do parlamentu a zvýšenie poplatku za účasť vo voľbách, napríklad až na 500 000 eur. O týchto návrhoch plánuje diskutovať s koaličnými partnermi.